Poďme aktuálnou témou číslo 1, ktorá teraz rezonuje aj na Slovensku. Začne pri vás, pán Zdechovský, a to je možné odobratie alebo čiastočné pozastavenie alebo čiastočná akreditácia pre pôdohospodársku platobnú agentúru. Málo českých poslancov je na Slovensku známych, ale vy ste si na tomto urobili, môžeme povedať, že politickú kariéru. Kritizujete kroky ministra Takáča. Mňa bude ale teraz zaujímať, že nakoľko je ten list komisie vážny, pretože tie interpretácie sú rôzne. Aj čo sa týka, pretože to presné znenie toho listu úplne nepoznáme a minister Takáč hovorí, že tá situácia nie je až taká vážna. Nech sa páči. Tak pokud si pan ministr Takáč myslí, že ta situace není tak vážná, tak ať ten list zveřejní. Oni měli s komisí 3/4 roku výměnu různých listů, kde komise říkala, pojďte nám vysvětlit, proč jste rozdávali peníze na haciendy. Pojďte nám vysvětlit, proč ty haciendy nikdy nefungovaly jako turistická centra, jako něco, co by produkovalo peníze do státního rozpočtu. A vy odkiaľ viete, že sú tam tie haciendy? No, vím to, protože vlastně, když komise začala prověřovat PPAčku, tak vlastně to soustředění jejich hlavní bylo na haciendy a byly na ty nestandardní projekty, které byly placený z PPAčky. Lebo minister hovorí, že toto tam nie je. Že korupčné kauzy tam nie sú. Ale komise deklarovala několik bodů, který bude prověřovat. Pak se kouká na nestandardní obsazování některých míst na PPAčce, na tom, jakým způsobem funguje a nefunguje IT systém. Kouká se vlastně na celé fungování PPAčky a proplácení pro slovenské zemědělce. A vyzvala teďka v tom poslední výměně, už řekla, podívejte se, vy jste nám vysvětlili tohle bereme, ale protože my pořád máme podezření, že vlastně ta PPAčka neplní tu funkci, jakou by měla a může tam dojít k tomu, že dojde k zneužení evropských peněz, tak vás prosíme, pozastavte v tuhle chvíli vlastně fungování PPAčky, pozastavte její akreditaci a do té doby, než vlastně ty jednotlivé věci vyjasníte, tak bude pozastavená a pak můžete proplácet dál. A to si myslím, že je jasný a nikdo nikdy neříkal nic iného. Tohle to bylo od Dobre, nemáme tu dnes samozrejme ministra Takáča, takže budem potom dávať aj jeho stanoviska, aby to bolo korektné. Pán Uhrík, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Pozrite, v tejto veci my určite nie sme obhajcovia zasahovania Európskej únie do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky, ale na druhej strane, a tu musíme veľmi korektne a objektívne povedať, že minister Takáč v tejto konkrétnej veci zlyháva na plné čiare. Tiež nerozumiem, prečo ten list nezverejní, pretože tým, že ho nezverejňuje, de facto vzniká... Lebo tvrdí, že to je ešte otvorené konanie, že kým je konanie otvorené, že jednoducho nemá to prečo zverejňovať. Počkajte, pán moderátor, lenže to sa týka tisícok poľnohospodárov, ktorí potrebujú vedieť, že či teda budú mať v budúcnosti dotácie, alebo nebudú mať. Do akej miery je ten problém vážny. Tým, že on to nezverejňuje, tak necháva obrovský priestor na špekulácie, ktoré sú možno že ešte horšie, teda tak tvrdí on, ako skutočná realita. Ale zase pozrieme sa na situáciu v Grécku. Pred pár rokmi, alebo nedávno relatívne, v Grécku tiež zrušili miestnu PPAčku a Grécko muselo vrátiť 0,5 miliardy eur do európskeho rozpočtu. Ak by toto prišlo aj pred Slovensko, takéto rozhodnutie, tak to je devastácia. To si myslíte, že je to až taký vážny problém? Ale my to teraz nevieme, pretože pán minister nekomunikuje a nie je transparentný v tejto veci. Čiže tu by sme ho naozaj chceli vyzvať, aby komunikoval transparentne, aby to zverejnil. Ja si myslím, že ľudia majú právo na informácie. A ako poviem na rovinu, za naše hnutie tiež máme veľmi negatívnu a veľmi zlú spätnú väzbu od poľnohospodárov, farmárov, potravinárov, ako to ministerstvo funguje, ako to funguje aj s tými dotáciami. Tiež nikto nerozumie, prečo napríklad umožnili čerpať dotácie pre pána Jána obvineným a odsúdeným osobám za podvod. Kebyže dobre je niekto odsúdený za nejakú inú neekonomickú vec, ale odsúdení podvodníci sa môžu opätovne uchádzať. Zapojme aj ostatných kolegov, len ešte taká otázka ma potom napadla, že kritizujete aj teraz Smer a aj konkrétne ministra Takáča, len politicky s nimi chcete spolupracovať. Či potom sa to prehliadne? Počkajte, pán moderátor, my nevylučujeme spoluprácu ani tuto s miestnymi ľudovcami na veciach, s ktorými si rozumieme a kde máme spoločné prieniky v programe. Či to nie je pre vás potom taká zásadná prekážka? Pán moderátor, ale dávať dotácie obvineným, odsúdeným podvodníkom oficiálnym, tak to teda rozhodne nie je v našom programe a tam so Smerom nespolupracujeme. Pani Bartušek, dám vám priestor, ja len, lebo nemáme tu zástupcu ministerstva pôdohospodárstva, ja len uvediem tie argumenty, o ktorých hovorí náš minister pôdohospodárstva Richard Takáč. On hovorí jednak,
jednak teda, že konanie nie je uzatvorené a jednak hovorí, že prebieha vlastne komunikácia počas tých 2 mesiacov. Tu sa treba povedať, že líšime, pretože on tvrdí, že má čas do septembra, ale tie informácie, ktoré sú z toho listu, z tej komisie, takže by mal konať teda do júna. Tak ja sa vás chcem spýtať, že naozaj aj z vášho pohľadu, z toho, ako poznáte fungovanie európskych inštitúcií, hrozí naozaj Slovensku, že by mohol byť až taký vážny problém, ako to popisujú tu kolegovia? Tak ta situace je samozřejmě velmi vážný problém, ale řekněme si, pro koho je to vážný problém. Je to především problém pro zemědělce, kterým hrozí, že nebudou dostávat dotace, a potom následně i pro občany Slovenské republiky, protože pokud zemědělci nebudou dostávat ty dotace a ty peníze, tak samozřejmě se budou zdražovat potraviny, bude se zdražovat život, budou muset zdražit všechno, protože nebudou schopni toto všechno pokrýt. Takže ano, je to velice vážný problém. A pokud tam je i důvodné podezření toho, že tam mohlo dojít k nějakým nekalostem, co se týká například financí, tak Evropská komise a Evropská unie musí konat. A já si myslím, že to je i v zájmu všech občanů, protože se jedná o peníze všech občanů a všech daňových poplatníků v Evropské unii, kterým tyto peníze patří. Takže ano, pokud tam je i důvodné podezření, tak se musí konat a musí se to prověřit. Pán Mazurek, opäť len hovorím, aby naozaj tá diskusia bola vyrovnaná, pretože my musíme dbať aj na vyváženosť informácií, tak ja len teraz opakujem ešte aj tým, čím sa obhajuje minister Takáč, že on sa obhajuje tým, že čo sa týka aj tej lehoty, o ktorej sa dnes hovorí, že teda je to dvojmesačná, on hovorí, že teda má čas až do septembra a že nehrozí strata eurofondov a že jednoducho počas tejto lehoty, to je jeho argumentácia, môže dôjsť k náprave. Pán Mazurek, nech sa Pozrite páči. sa, pre nás Hnutie Republika je prioritný národný záujem. A národný záujem hovorí o tom, že potrebujeme mať stabilné a funkčné poľnohospodárstvo. Ľudia si zaslúžia mať normálnu, stabilnú prácu, ich pracovné miesta musia byť chránené a občania si zaslúžia dostupné a kvalitné domáce potraviny. Ak je tento záujem ohrozený, treba to aktívne riešiť. Ak máme problém, ako teraz aktuálne vidíme a riešime ho, tak je tu otázka transparentnosti a zverejnenie takého listu by mohlo výrazne pomôcť tento problém vyriešiť, pretože ja na jednej strane akceptujem aj argumenty, ktoré hovoria o tom, že Európska komisia častokrát neprávom a politicky zasahuje do vnútorných záležitostí členských štátov. Videli sme to pri vydieraní Maďarska, vidíme to aktuálne pri nátlaku na novú vládu, ktorá má súhlasiť so vstupom Ukrajiny a podobne, a zneužíva sa tu inštitút tzv. Právneho štátu, ktorý si vykladá každý po svojom na to, aby sa dosahovali politické ciele niektorých politikov. To je pravda. Lenže na to, aby my sme vedeli posúdiť, či ide o tento prípad, to znamená, že Európska komisia sa snaží vnúcovať nejakému členskému štátu, aby mohla tlačiť na nejakú vládu, my potrebujeme vedieť znenie toho listu, pretože je veľmi ťažké pre nás napríklad obhajovať pozíciu vlády, ak nevieme, čo sa konkrétne v tom liste píše. Ak ide o skutočne pochybenia, ak ide o skutočné problémy, ktoré sa dajú objektívne vyriešiť tým, že zlepšíme a stransparentíme fungovanie tejto agentúry, tak jednoznačne poďme tieto veci urobiť. Ale ak to pán minister nezverejňuje, tak nemôžeme nejakým spôsobom obhajovať takéto konanie a treba si povedať na rovinu. Ak tu kvôli nejakým politickým hrám dochádza k ohrozeniu stability poľnohospodárskeho sektora v Slovenskej republike, tak nebudeme v tomto ministra Takáča obhajovať a dochádza k vážnym Zdechovský, problémom. ideme na ďalšiu tému. Ne, já jenom chci zareagovat. Já myslím, že pan Uhrik to řekl správně. Tam jsou 2 roviny. První rovina je vlastně to, co Evropská komise vytkla, a na to slovenské úřady mohly reagovat. Bohužel ne vždycky asi reagovali patřičně. Tady bych třeba předpokládal, že ministr sebere se, lítá všude soukromým letadlem, může vzít letadlo nebo první linku a dojet do Bruselu to vyřešit, nikoliv, že tam pošle státní tajemničku z ministerstva poľnohospodárstva. Za druhé si myslím, že vždycky, když se ty věci dělají transparentně, tak se vždycky může ukázat, jestli třeba ta komise nemluví nepravdu, jestli třeba nemá nějaký špatný informace a dá se to vysvětlit. Ale tadyhle pan ministr, jeho první argumentace byla, je to anglicky, musíme to přeložit. Omlouvám se, v době, kdy je tady umělá inteligence, si nedokážu... Ono potom prišiel aj ten druhý list a vlastne tá dvojmesačná lehota sa počíta potom od toho listu, keď prešiel v preklade. Ano, máte naprostou pravdu, ale ta lehota je 60 dní. To je prostě vždycky 60 dní na odpověď. Nemáte tady 2 měsíce. Ona má komise, vy do 60 dní odpovíte a komise má další 60 dní, aby teda přijala další kroky. A to, o čem mluví pan ministr o septembri roku 2026, tam komise definitivně rozhodne. Pokud on neučiní ty kroky, pokud on nebude spolupracovat, pokud on to nevyplní a nebude schopen to vysvětlit, tak od září, od septembra 2026 přestanou na Slovensko proudit evropské dotace. Nakrátko, pán Uhrik, ideme na ďalšiu tému. Len krátka reakcia aj na kolegov a teda na celú situáciu. Pozrite,
My tu teraz aj s pánom kolegom Mazurekom neobhajujeme Európsku úniu alebo teda kroky Bruselu, ale v princípe obhajujeme slovenských poľnohospodárov, farmárov, potravinárov, ktorí majú právo poprvé na európske dotácie, lebo inak nemajú šancu byť konkurencieschopní, a po druhé na férový a transparentný prístup zo strany ministerstva, ktorí ale nedostávajú. Takže toto my kritizujeme a tu naozaj Dobre, má minister ja tú priestor na debatu zlepšenie. uzavriem. Ešte raz opakujem, nemáme tu ministra. Minister tvrdí podľa jeho vyjadrenia, že ohrozenie čerpania rôznych podpor a platieb pre farmárov nie je ohrozené. Áno. Já si dovolím jenom jednu větu. Tady mluvíme o tom, že pan ministr říká, že to není ohrožený, ale čím déle se to bude zdržovat, čím déle opravdu tady budeme čekat na to, na nějaké zveřejnění, tak tím více jsou samozřejmě tyto dotace pro zemědělce ohrožený. Takže ano, i v zájmu Slovenské republiky je, aby se to co nejdřív zveřejnilo a aby se co nejdřív konalo, protože je to v zájmu občanů a je to v zájmu samozřejmě zemědělců.